Príjemné štvrtkové popoludnie. Sledujete spravodajský blok televízie Oravia, Orava dnes. V roku 1895 sa v Hroznatíne narodil československý politik a štátnik Ludvík Svoboda. Počas prvej svetovej vojny príslušník československých légií. Od roku 1939 bol členom Československej vojenskej jednotky, z ktorej vznikol prvý československý armádny zbor. Od roku 1945 armádny generál. V rokoch 1945 až 1950 minister obrany. V roku 1951 odstránený z verejného života, 1952 vo väzení. V rokoch 1968 až 1975 bol prezidentom Československej socialistickej republiky. Zomrel 20. septembra 1979 v Prahe. V roku 1950 v Kodani zomrel dánsky prozaik Johannes Wilhelm Jensen, ústredná osobnosť dánskej literatúry 20. storočia. Narodil sa 20. januára 1873. Bol autorom románového cyklu Dlhá cesta o sťahovaní európskych národov. V poviedkach z Himmerlandu zobrazil rodný kraj na Judskom poloostrove. Okrem toho napísal historické štúdie a eseje. V roku 1944 získal Nobelovú cenu za literatúru. Nasleduje prehľad dnešných aktualít. Na environmentálnej výchove prezentovali mlieko. Chlieb dostávajú na autobusovej zastávke. Počet štátnych zamestnancov sa zníži. V obci Liesek pribudne zeleň. Druhý pilier bude pre všetkých povinný. Aj lyžiarske strediská sa pripravujú na zimu. Žiakom sa podaril vytvoriť vlastný film. Vďaka projektu získali finančné prostriedky na natočenie filmu o zvieratkách. Vďaka nadačnému fondu Slovak Telekom sme sa aj tento rok mohli s našou triedou zapojiť do natáčania nového prírodopisného filmu. Je to už vlastne štvrtá séria didaktického filmu, ktoré s deťmi tvoríme. Takou špecialitou tento rok bolo, že okrem 5. ročníka sa do toho zapojili žiaci aj 1. ročníka. Výsledkom didaktických aktivít boli rôzne plagáty, projekty či postery, ktoré žiaci medzi sebou prezentovali. Neskôr sa s kamerou vybrali do prírody a širokého okolia, kde začali natáčať nový film. Tento film je vlastne zameraný takým pre 1. a 2. ročník, kde vlastne je popis domácich zvierat, všetkých užitkových zvierat. Navštívili sme rolnícke družstvo, saláž, okolité domáce statky. No a deti tak vlastne vyšli z lavíc priamo do terénu, kde sa s týmito zvieratmi spoznali. A výsledkom je 32-minútový DVD film, ktorý je určený nielen pre našu triedu, ale pre okolité školy. Decka, nažente ich naspäť na farmu. Takto ich asi nechytíme. Poďme za nimi. Mne sa na tomto páčili navštívať zvieratka. A mňa tento film veľmi bavil a aj natáčanie. Aspoň som sa viac spoznala s prvákmi, mám tu aj brata a veľká zábava aj s tými zvieratami. Z Trstinej pre televíziu Oravia Monika Huráková. V obci Veličná nakupujú obyvatelia základné potraviny na autobusovej zastávke. V miestnej časti Revišné zavreli jediný obchod. Pekárenské výrobky a čerstvý chlieb im tu začalo voziť pekárenské auto. Do dediny zavíta 6-krát do týždňa. Pojazdná predajňa tak vyriešila problémy hlavne dôchodcov či mamičiek na materskej dovolenke. Počet štátnych zamestnancov sa má v budúcom roku zmeniť. V porovnaní s týmto rokom klesne o necelé 3%. Počet štátnych zamestnancov sa bude zužovať. Najviac zamestnancov ubudne v sociálnom rezorte a na ministerstve financií. Výdavky na mzdy spolu s poistnými odvodmi by mali klesnúť o 6%. Podľa schváleného návrhu rozpočtu verejnej správy bude v roku 2011 pracovať približne 130 000 zamestnancov. Je to o vyše 3 000 osôb menej ako minulý rok.
Plánované mzdové výdavky tak pre rok 2011 budú predstavovať celkovú hodnotu 2,7 miliardy eur. Oproti minulému roku je táto suma nižšia o 119,4 milióna eur. Pôvodne sa podľa vládnych zámerov mali osobné výdavky znížiť ešte výraznejšie, a to až o desatinu. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. Samospráva v Liesku získala 1400 eur zo štátneho rozpočtu. Vďaka týmto peniazom chce obec zveľadiť viaceré priestory a celkový vzhľad. Pribudne tu malá zeleň, lavičky, ale aj odpadkové koše. Nebude chýbať ani informačná tabuľa s podrobnou mapou dediny. Druhý pilier čakajú prvé veľké zmeny už v júli budúceho roka. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny avizuje zmeny podmienok v investovaní pri odplate správcovským spoločnostiam či účasti sporiteľov v jednotlivých fondoch. Nové zmeny, ktoré by mali začať platiť v priebehu niekoľkých mesiacov, majú odstrániť deformácie v právnej úprave dôchodkových fondov. Veľkou zmenou bude opätovné zavedenie povinného vstupu do druhého piliera pre mladých, ktorí prvý raz vstúpia na trh práce. Nová bude aj možnosť vystúpiť z druhého piliera. Minister práce avizovala aj zavedenie sporenia vo viacerých fondoch naraz. V každom fonde by sa malo rozlíšiť aj investovanie, inak budú fungovať jednotlivé fondy. Sporiteľ sa bude môcť rozhodnúť tak, aby si svoju investíciu vedel rozložiť minimálne medzi dva piliere. Nová zmena sa tak stane ďalšou možnosťou pre sporiteľov. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. Počasie už predpovedá príchod zimy. Aj lyžiarske strediská sa na nadchádzajúcu sezónu poctivo pripravujú. Na najväčšom lyžiarskom stredisku na Hornej Orave sa podarilo zrealizovať pred rokom dlhoročný zámer. Pribudol tu jednosmerný okruh, ale aj väčšie parkovisko. Spoločnosť vlastniaca najväčšie lyžiarske stredisko na Hornej Orave na Zverovke sa podarilo zrealizovať koncom leta dlhoročný zámer. Pod zjazdovkami rozšíri parkovisko a namiesto jednej úzkej obojsmernej cesty tu bude jednosmerný okruh. Už od samého začiatku, ako tu turisti chodí, stále strohače spálená, bojujú s tým, že je nedostatok parkovacích miest. Intenzívne sa na tom začalo pracovať tak pred 4 rokmi, kedy sa dohodlo so zainteresovanými orgánmi, že by to bolo schodné. Začali sme papierovo to pripravovať, pripravila sa EIA, všetky potrebné povolenia tohto roku prišlo k realizácii. Podľa slov riaditeľa spoločnosti na pokrytie všetkých nákladov pri výstavbe cesty a parkoviska boli použité finančné prostriedky z vlastných zdrojov. Nedostali sme žiadne európske fondy, ani nič, všetko ide z vlastných firmy Tatra West. Čo vlastne čaká turistov, lyžiarov, aké zmeny? No tak najpríjemnejšia zmena bude vybudovanie, teda keď bude dobudované už všetko to parkovisko, že budú bez problému môcť zaparkovať, bezpečne prísť, lebo bola tá cesta prijazdová veľmi nebezpečná, keď sa na tej úzkej museli obchádzať. Takže toto sa veľmi vylepší, táto infraštruktúra. Samozrejme zmeny budú, čo sa týka zjazdoviek, vlekov, upravené svahy a bude lepšie zasnežovanie, lebo sme dokončili aj čas zasnežovacieho systému. No a príjemná zmena pre zákazníkov bude zníženie prepravného. Kedy sa plánuje ukončenie prác? No tak túto investičnú akciu ukončíme až budúci rok, lebo tento rok už sa to nestihne. Je zrobené nahrubo parkovisko, je zrobená cesta, je už vyasfaltovaná prvý podklad, ale druhý sa bude dávať už tiež už na finišový až na budúci rok. Po všetkých kontrolách, údržbách a revíziách, ktoré v stredisku robili tento mesiac, je lyžiarske stredisko kompletne pripravené na začiatok sezóny. Pre televíziu Oravia Lucia Runicová. Spravodajský blok sa týmto končí. S novými aktualitami sme tu opäť zajtra. Dovidenia.